napriek tomu majú hlbokú sebedôveru. To sú trochu také protichodné veci, ale tí, čo sa venujú dokonalovaniu svojej osobnosti, tak povedia, že to funguje tak. Majú tie schopnosť odkladať svoje uspokojenie, takže dokážu usilovať sa aj o ciele, ktorým by iní nevenovali pozornosť. A dokážu premýšľať o dôsledkoch svojich rozhodnutí pre nasledujúce generácie. V starej ľudovej múdrosti vlastne sa hovorí, že prečo starý človek sadí ovocný strom, z ktorého nebude jesť ovocie. Áno, tak to je tá posledná veta. Ďakujem. Ďalšou oblasťou je tímové učenie. Čiže to, čo sme mali v prvom kroku, ako aplikuje človek na seba, tak potom to skúša rozvíjať ďalej aj v týme. Čiže je o vyladení, keď skupina ľudí funguje ako jeden celok. Tí, čo hrajú v skupine, ako v hudobnej skupine alebo orchestri, to s tým nemajú problém, lebo tam to musí fungovať. Lepšie vyladenie jednocuje smerovanie členov skupiny a harmonizuje sa energia jednotlivcov. Nedochádza k veľkým stratám energie, rozvíja sa synergia. Jednotlivci pritom neobetujú svoje osobné záujmy v prospech širšej komunity skupinovej vízii. Skôr je to tak, že vzdielaná vízia sa stáva rozšírením ich osobných vízií a je nutnou podmienkou, aby posilnenie právomocí jednotlivcov viedlo k posilneniu celej skupiny. Ďalšou oblasťou je hľadanie spoločnej vízie. Áno. Čiže vízia nie je nejaká myšlienka, ale nejaká významná myšlienka. Je to skôr sila ľudských srdc, sila strhujúca a veľmi mocná. Je odpovedou na otázku, čo chceme vlastne spraviť. Môže byť inšpirovaná nejakou myšlienkou, avšak pokiaľ je natoľko pôsobivá, aby získala podporu viac než jednej osoby, už nie je abstraktná, ale hmatateľná. Na začiatku si hovorí, že niečo hmatateľnosti. Ľudia ju začínajú vnímať, ako by mala samostatnú existenciu. Ľudský záležitosť, ak existuje málo tak pôsobivých síl, pokiaľ sa s ňou vôbec nejaká iná vyrovná. Vytvára pocit vzájomnosti, ktorý prestupuje celou skupinou a ich rozmanitým činnostiam zvláčia znaky jednotnosti. K slovnému učeniu dochádza jedine vtedy, ak ľudia usilujú o dosiahnutie niečoho, na čom im hlboko záleží. Zvyšovanie svojej schopnosti tvorí bude bez zmyslu, pokiaľ nebudeme podnecovaní víziou, ktorú naozaj chceme dosiahnuť. Zdieľaná vízia je víziou, ktorej je bytočne oddaných množstvo ľudí, pretože je odrazom ich vlastnej osobnej vízie. Čiže nepracujú na cudzej vízii, ale pracuje každý na vlastnej vízii. Ďalšou oblasťou vednou z tých piatich sú mentálne modely. To je skôr oblasť psychológie. Čiže mentálny model sú hlboké vnútorné predstavy o tom, ako funguje svet, predstavy, ktorým sa nechávame obmetovať a držíme sa dobre známych spôsobov myslenia a jednania. To všetko nám bráni uplatňovanie nových pohľadov v praxi, odhalovanie, preverovanie a zlepšovanie vnútorných obradov toho, ako funguje svet, je prísľubom významného prielomu na ceste vytrávania učiacich sa skupín. Takou veľmi jednoduchou mentálnym modelom máme, že pece je horúca, tak už sa neskúšam dotýkať pece, aj keď možno, že je studená, ale to aj neskúšam. Ďakujem. No a pán Senge vlastne tieto štyri disciplíny, ktoré som vymenoval, spojil s piatou, to je systémové myslenie. Tí, ktorí študovali elektrotechniku niekedy, tak títo majú vlastne ako naštudované. To je princíp práce, či už programátorov alebo elektrotechnike. Ale on to aplikuje, to systémové myslenie, vlastne aj na spoločenskú činnosť ľudí. Ano? Čiže systém myslí jednoduchšie život tým, že nám pomáha vidieť hĺbšie štruktúrne vzorce, ktoré tvoria podložie udalostí a rôznych podrobností. Čiže podľa nejakých archetypov vlastne sú definované archetypy, kde sa čo ako správa a potom hociaký problém aj v spoločnosti, aj v komunite pozostáva len z toho, že treba nájsť vhodný archetyp a potom už riešenie je dané, lebo pre ten archetyp je vyriešenie, netreba nič vymýšľať. Čiže rozpoznávanie kruhu príčinnosti znamená, že všetko sa deje v cykloch. Každý vplyv je súčasne príčinou aj následkom, čiže všetko je previazané.
Po systémovej perspektíve je ľudský činiteľ časťou procesu spätnej väzby, nestojí mimo tento proces, čiže človek je stále časťou spätnej väzby alebo cyklu. Zodpovednosť za problém, ktorý vytvára systém, nesú všetci. Každý, kto je zapojený do systému, môže prispieť ku zmene systému rovnakým podielom. Hľadanie obetných baránkov nikam nevedie. Proces. Potom procesy sú tí, čo študujú reguláciu, áno, tak s posilňujúcou spätnou väzbou. Ako môžu malé zmeny narastať, seba naplňujúce proroctvo, Pygmalionov efekt, posilňuje sa krúh, efekt snežnej kule, čiže stále sa to nabaluje a problémy sa zväčšujú. Potom je proces s vyvážujúcou spätnou väzbou, poznanie zdrojov rovnováhy, odporu, samoopravná tendencia. A potom väčšinou každý proces má nejaké časové oneskorenie, to je tiež, keď človek nepostrehne a tlačí na pilu a vlastne odozva má prirodzené oneskorenie a preto reakcia nastupuje neskôr. Ďakujem ďalej. No a potom rozpoznanie štruktúrnych schém, archetypu to vyskôr povedali oblasti medze rastu, vymedzenie prebieha posunujúci profesorí má priniesť žiaduce výsledky, vytvára špirálu úspechu, ale súčasne vyvolá niektoré životné nápesty, ktoré sa prejavujú. A takto to funguje. A tu má aj riadiaca zásada, neplašte na rast, odhaliť a odstrániť faktory obmedzujúce rast. Čiže to je ako základná podmienka, keď je nejaké časové oneskorenie, že ja nadarmo tlačím na pilu, áno, výsledok sa nedostaví, čiže treba tam tých nivo. Ďalší, prosím. Potom presúvanie bremena, ďalší z archetypov. Čiže zase vymedzenie. Ľudia obvykle presúvajú bremeno svojich problémov na iné riešenia, ktoré sú zároveň mimoriadne účinné v počiatku. To ale lieči len symptómy. Základný problém zostáva nedotknutý. Čiže systém stráca všetky schopnosti riešiť základný problém, ktoré mal. Tu na riadiaca zásada, vyvarujte sa symptomatických riešenia následkov a nie príčin na krátkodobé prínosy. Čiže musíme stále nájsť tie príčiny a to riešiť, nie následky. Učiaca sa spoločnosť neustále dokonaluje svoju vnímavosť, tvorivosť a schopnosť učiť sa, čiže to je definícia učiacej sa spoločnosť alebo komunity. Vďaka tomu vie včas indikovať malé zmeny a môže vo vhodnom čase reagovať. Čiže nemusí sa zhromažďovať strach a zlo v ľudských dušiach, môže sa predchádzať vylievaniu zlosti na uliciach. Minule, keď sme tu debatovali, tak sme použili tento pojem, že my sme zvyknutí na také cykly, že 20-ročný interval sa tá zlosť a strach nahromadí a potom to ľudia vylejú na ulici. Áno, a rieši sa väčšinou skokom, čiže dlhodobo nič, potom skokom sa rieši. Učiaca sa spoločnosť by to mala riešiť plynule a revolúcie prebiehajú najmä v hlavách. Spoločnosť by sa mala vyvíjať evolúciou. To je z mojej strany všetko. Áno, a teraz je ten cyklus, ktorému som vlastne robil úvod. Čiže tu nám máme priamo demokraciu, o tom sme už mali niekoľko prednášok. Áno. Prednáška poznelo, že priama demokracia nemôže byť bez zmeny myslenia. Metanoje, v náboženstve sa to volá aj pokánie. Zmena myslenia. Zmenou myslenia sa zaoberá disciplína hľadanie spoločnej vízie, čo som spomínal pred chvíľou. Hľadanie spoločnej vízie sa zaoberá aj učiaca sa organizácia, učiaca sa komunita. To je jeden z hlavných nástrojov vlastne. Uposky 5.1. Musím ďalej. No a učiaca sa veľa, viac učiacich sa komunít môže vytvoriť učiaca sa spoločnosť. A učiaca sa spoločnosť sa môže optimálne rozvíjať vďaka priamej demokracie. Áno. A tento cyklus môže opakovať sa do nekonečná, či už jedným smerom, alebo druhým smerom.